VF, pardon. A ona nás teraz momentálne fotíne, takže nie, tak unavené som, no. Treba si pospať, no. Ale bude dobre, no. Užívajte si s nami YouTube. Takže čo vám poviem, dneska neviem, čo budem robiť. Asi pôjdem aj ku tete. Ku Zoliho tete. Zíbi tete. A tak vám poviem, čo vám poviem. Už asi týždeň som netočil jedno video, nejaký vlog treba, ranný vlog. Takže, no neviem vám povedať, čo bude, ale vidím, že tie zdieľania idú hore. To znamená, že bude fajn. Takže lajkuj, komentuj, subscribuj. Ďakujem. No, odtiaľto sa vám zdravím. Elka.